Ako sa vám hralo? No, hralo sa nám výborne, myslím. Hneď od začiatku vlastne taká príjemná atmosféra, ako sme vyšli, je to aj dobrá partia ľudí, proste publikum výborné. Ani som nečakal také dobré reakcie, proste potlesky hneď a tak. Bolo to veľmi potešujúce. Myslím si, že to prenieslo. Hneď taká pohoda sa preniesla aj na nás, teda aspoň na mňa. Myslím, že aj na ostatných členov kapely. No ako kde? No tak ide samozrejme o to, že aj kde sa hrá, lebo tak samozrejme ako muzikanti tak nehráme stále iba na festivaloch, hráme aj rôzne také klubové akcie a tak, no tak tam to nevždy je také, ale väčšinou bývajú ako dobré ohlasy. No, tak sú tam väčšinou, no nie väčšinou, ale vlastne kompletné Erikové kompozície. No je to také, je to podobné, ako sme hrali dnes, dokonca sme z toho hrali aj dve skladby z toho CDčka, takže bude to také šmrncnuté klezmer muzikou trošku, takým etno možno štýlom. Bude to také troška iné, nebude to čistý jazz, určite nie, ale sú tam pasáže samozrejme jazzové, ale je to také spojenie, neviem, jak by som to ani nazval, mne sa to páči proste. Prvú platnu som počul Miles Davisa, okrem teda najprv boli big bandy swingové, zo pár, čo som tak od rodičov mojich známeho jedného dostal, to bolo výborné, ale potom som si už sám išiel cieľené potom, takže som si zistil, akí sú muzikanti a tak. Miles Davis ma proste očaril úplne najviac s tým, čo dokáže urobiť z toho hudbou. Všetky možné štýly. Je to úžasná vec, hudba, no. Ťažko povedať takto.